aké modely sme dnes večer práve videli? Tak videli ste modely hlavne najnovšej kolekcie 2009. Je to plesová sezóna, teda spoločenských a svadobných šiat. Samozrejme, používajú sa hlavné materiály lahučké, extravagantné, najviac idú krajky, tafty, lesklé materiály, flitry, čelenky, čiže ja si myslím, že každý sa má obliecť tak, čo mu svedčí.